Čaute, zdravím vás zo Sri Lanky, z mestečka Mirisa konkrétne. Pozerajte na to z prístavu. Je 6 hodín ráno, alebo tesne po 6. Naloďujeme sa na túto loď Natalia. Výlet má niekoľko hodinový, stál 11 000 srilanských rupí. A dneska by sme mali touto loďou ísť objavovať najväčšieho živočíka na svete. Vráskavca ozrutného. Tak som zvedavý, ako to bude prebiehať a či to bude stať za to. Vyzerá to na katamarán, čo je dobré, nemalo by to až tak hádzať. Keďže to má, áno, je to katamarán. Má to dve tie one, jak sa to volá, korita. O, Číňania to vykrikujú, kámo. A včera ma jeden chcel zlomiť za 15 000, miesto 11. A presvedčal ma tým, že ale moja loď je, má iba jedno korito, normálna loď, bude to hádzať, ale toto je katamarán. Že on má katamarán, tak aj ja mám katamarán za 11 000 a on mi to ponúkal za 15. Neviem, kde si mám sadnúť. A keď sú tu Korejci a Číňania, tak to je dobré znamenie, lebo oni väčšinou sú tí majetnejší a oni nechodia na nezmysly. Lebo ja som si to aj nezisťoval. Aha, on chce ísť hore a nechce opustiť. Mne ten pred chvíľou hovoril, že môžem ísť hore. Kamo, ale to je tuším iba čínska loď. To sú sami Číňania a ja bez uch. Wow. Poďme pozrieť tu ešte. Totálne čínska loď, turistická. Kde sa sedneme? Kde tu bude také najmenej hádzať? Poďme toto ešte prehľadnúť, obhľadnúť. Každú chvíľu ma niekto určite stopne. Dobre, toto sa mi ľúbi, že môžeme chodiť. OK, toto je fajn. Všimajte ten prístav pozadí. Že máme výhľad na všetky strany. Čiže keď bude tu ten kapor, tak môžem ísť sem. Keď bude tu, tak môžem sem, môžem ísť tam. Páči sa mi tá loď. Teraz už si len sadnúť niekde, pohodlne. Veľmi ma zaujíma, že ako ďaleko pôjdeme za tým vráskavcom. Včera som sa zistil ďalšiu vec, alebo predvčerom. Čo to tu mňavka? Niečo tu brutálne mňavka. Ako keby na tej lodi mal mačku. Že posun času na Sri Lanke není že 4 hodiny, alebo 5 hodín, alebo 6. Tu je posun času 4,5 hodiny. Wow, že pol hodina je tam. To je veľmi čudný posun času. S takým som sa prvýkrát stretol v živote. Jednu vec. Musím ešte zistiť, že či tu máme toaletu, lebo mám pocit, že ochrú ma bude preháňať. A tých turistických hodí je tu niekoľko množstvo a ja som celkom spokojný s tým. A práve teraz som si všimol, pozrite, čo je tu dole. Washroom. Dúfam, že je tam aj toaleta. Tu máme hore. Hop. Pozrite, čo som vyfasoval. Tabletku na morskú nemoc. Aha, vo veľkom rozdáva ten žltom. Všetci tú tabletku na morskú nemoc. Dúfam, že mi nebude zle. Katamarán, tabletka, to by už mohlo stať. Tak práve odchádzame. Je to ináč katastrofa, asi po 40 minútach. A toto je srilanský cestovný biznis. Narvali tu oveľa viac ľudí, ako je stoličiek. Čiže ja keď sa postavím, ja sedím tuto v tej zadnej rade, ja keď sa postavím, tak mi zrejme niekto zoberie stoličku. Vedľa mňa tam sedí Brit, chvíľu som s ním rozprával, on zaplatil za tento výlet $70, kámo. $70 za to, že nemá ani garantovanú stoličku. A celé je to jeden veľký otras, tam je úplne ďalšia preplnená loď, toto nie je normálne. Toto máš štve na týchto výletoch, že oni majú na háku nejaký komfort. Že toto má byť komfortná jazda, tu si máte užiť. A nie aby ste tu boli ako v autobuse, že tu stojíte. Tam vpredu je na, ja neviem, 10 metrov štvorcových asi 30 ľudí. Toto je loď pre 75 ľudí a je to podľa mňa tak 150 ľudí. Pozrite, ľudia nemajú kde sedieť. A hore to isté. Ľudia stoja jak v autobuse, kámo. Len kvôli jednej postranej veľrybe. A rozdávali tu aj sáčky na vracanie, takže dúfam, že to nebude zle na tom mori. Uvidíme, čo nám ukáže. Tu sme museli naházať topánky. A inak dole sú Číňania, viac menej. Je sú tu všetky rasy asi. A hore sú Rusy. Takže dve veľké skupiny ľudí, čo sú tu
sú Číňania a Rusi. A my ideme na otvorené more. Práve teraz. Strašné, strašné. Ja ešte jedna vtipná vec. Vypnite si, koľko tu majú záchranných hviezd. Že vraj ich až 10. Takže keď náhodou uvidia ľudia na ľavom boku veľrybu, všetci sa prevrnú sem, my sa prevrátime, tak máme 10 záchranných hviezd. Paráda. Taká Srilančanka, 29-ročná, mi včera ponúkala ísť ich rodinným člnom takýmto za 30 000 rupií. Čo teraz rozmýšľam, či nebolo lepšie riešenie ešte niekoho nájsť a ísť takýmto člnom vo štvorici. By to aj vlastnejšie vyšlo, ale nás to viacej háča, neviem. No teraz už definitívne opúšťame zátoku poslednej skaly a ideme do otvoreného mora. Asi 3 čtvrte hodiny, už není vidieť ani Sri Lanku. Sa dostávame na miesto, kde je niekoľko lodí. Nie je tu žiadna pevnina, je tu niekoľko lodí, čo značí iba jediné, že by tu mohli byť nejaké veľryby. Že včerajším turistom sa podarilo objaviť až jedna veľryba, no. Tak snáď uvidíme najväčšieho tvora, ktorý aktuálne na planete žije. A atmosféra je zatiaľ to pokojná. Vôbec nám není zlé. Loď ide veľmi pomaly, vôbec to nehádže. A skôr mi vadí tá pomalosť tej lode. A všetci pozerajú smerom dopredu. Takže ono by to malo byť už každú chvíľu tu. Tie lode sú tým smerom natočené. Aj ľudia. A totálna psychóza. Davová, pozrite, čo sa deje. Takáto loďka by možno bola lepšia, ale tamto hádže. No, zatiaľ nič nevidíme, iba lode. A divákov, ktorí sú na obidvoch stranách. Už ma vytlačajú ľudia, kámo. Tento ma vytlačil z mojej miesta už asi 3-krát a to som bol na 2 rôznych miestach. Asi je do mňa zamilovaný. Nič nevidím. Toto je naša škáren, pozrite, všetci. Všetky lode idú týmto smerom. Aha, tu sú nejaké bubliny. Tu bude veľryba. Tam je veľryba. Veľa ryb je okolo nej, alebo čo to je? Díka, tento tu fotie úplne nezmyslí. Aj tu je, tu. To sú ale delfíny, ne? Sú to delfíny? To vyzerá ako delfíny. No, to sú delfíny, no. Delfíniky. A kde je veľryba? Ja vám kašlom delfíny. Delfínmi už som plával. Veľrybu nevidím, no. Takže iba to bolo pár delfínov, ako. Bojím sa, že keď ukazujú delfíny, že veľryba dneska nebude na menúčku. Že ja, viete čo, ukazovali sme vám 2 chrbty delfínov, môžete ísť domov. Dajte nám peniaze. Tieto turistické lode. No oni sú úplne nejaký prázdny, my sme úplne nábucha. Zas mám najplnšiu loďka. Až na tú tam z druhu, to je mega plná. Zas naháňačka. Kámo, tuto som mal položenú tášku s kamerou, druhou a nejakými vecami, ešte technikou a Číňankami obi dvoma nohami taká staršia stála na taške. To tí ľudia niekedy, ja neviem, no. Nepozrie sa, kam sa postaví. Normálne celou váhou stála na mojej taške. Aha, tam je lietajúca ryba. Takže aj tu majú lietajúce ryby. Čakáme, kým sa niečo vynorilo. A práve som tu videl hneď vedľa našej lodi chrba delfína, no. Ale je to také... Taká šoška, len trošku zás iba čakáme. Pozeráme do vody a či sa niečo vynorí. Neviem, no. Mohli to mať aspoň nejak navnadiť tú veľrybu niečím. Keď už za to pýtajú peniaze, ne že nás sem iba odvezú. Zás ľudia vykrikujú, lebo tam vzadu je veľké, také väčšie hejno delfínov. Podľa mňa tak 20 delfínov tam je, no. Ideme sa k nim približovať, ale... Ja chcem vidieť veľrybu, ne delfínov. Výhoda tej veľryby je, že ono to nie je ryba. Ono to, pokiaľ viem, nevie dýchať pod vodou. A tá veľryba funguje tak, že ona sa chodí nadýchovať na hladinu. A potom, že sa nadýchne a potom ide pod vodu. Čiže furt musí plávať, teda furt. Často musí chodiť k tej hladine, no. A ona vydrží aj niekoľko minút.
neviem, možno aj desiatok minút, neviem, či neviem, dokonca hodinu aj pod vodou. Edu, konám tie delfíny, ale tuším sa ponorili. Á, tu boli dva. Počujete, vždy keď uvidíte delfína, tak zakričí niekto. Aha, to je ďalší. Ale kvôli tomuto, keď to je jediné, čo uvidím, to tak budem sklamaný. Aha, tuto pod nás idú teraz. Raz, dva, tri, štyri. Je ich vidieť pod vodou, no. Tu je ešte, jak idú rýchlo ináč. Idú jak strely. No, tu sú ďalšie. Môže ich byť aj 20 dokopy. Delfíny. No, teraz 4 vyskočili. 5. Aj tam sú vpredu. Aha, pred loďou idú, no. Prišli sa zabávať s loďou. Delfinici. Tu je jeden. A tam je ďalší. Wow, teraz je tu taká väčšia skupina. A oni plávajú úplne, že traja vedľa seba, alebo štyria. A naraz sa vynoria. Sú to zlaté zvieratá, no. Ale veľa kadia. Veľa rýb žerú a potom veľa kadia. A mne prídu také maličké inak. To, s ktorým som sa potápal, mi príde o dosť väčší. Teda, s ktorým som plával v Pattaji. Tam je ináč môj hotel, že nás idú hodiť na Mirisa Beach, lebo touto pomalou loďou by trvalo snáď ešte hodinu, kým sa dostaneme do prístavu. Takže ja by som bol rád, keby ma aj hodili a mal som miesto na to. Ale pozrite, sa tlačia ľudia. Yeah, thank you, thank you. Yes, do 10 minút budem doma, to je super. Yeah, I want to move too. Tak lúčime sa s čínsko-ruskou posádkou. Smrdí to tu brutálne rybami. Toto je rybárska lodička nejaká. Paráda. Myslím, že som si tam nič nezabudol. Myslím si, že nie. A teraz môžu ísť toto, to by bola ináč halustera, že by uvideli veľa rybu. Môžu ísť to pomalou loďou do prístavu. No, chvíľu sme doma. A výborne sme pri tej parodrop. Pôjdeme asi okolo nej trošku. Veľmi som rád, lebo z izby si potom zrekapitulujeme tento výlet, lebo to bolo jedno veľké fiasko, kámo. Kokos, toto je ako blesk z jasného neba. Tu je môj hotel. Tuto úplne k môjmu hotelu ma doviezli. Wow, tam je krásna baba. S nejakým dieťaťom. Aha, mŕtva ryba. Zadarmo. Thank you. Kokos. Tu je krásna baba.
A tu je môj hotel, hoši. Tu je môj hotel. Ale to si ukážem až o chvíľu. Najprv prejdeme okolo tohto zadku. Wow, zničený som. Po vyše 4,5 hodinách som konečne späť na pevnine a naozaj už nechcem vidieť tie lode, žiadne. Nevideli sme, majú to úplne zle vymyslené, ja neviem, to by mal vždy aspoň jeden človek ráno tam vyštartovať, hľadať na nejakom rýchločlne veľrybu a keď ju nájde, neviem, podľa mňa by možno mohli aj nejak označkovať, že nech vedia furt, kde sa nachádza, hej, nenáš krásna pláž. Označkovať, kde sa nachádza. Tam som videl surferov, rozmýšľam, že si pôjdem zajtra zasurfovať. To som ešte nikdy nerobil, alebo vždy to som mal na to záľusk. A nie, že na loďa preplňa loď poprvé, preplňa loď podľa mňa dvojnásobne. Po druhé, čo urobili, zobrali loď, ktorá ide úplne pomaly. S takou rýchlosťou a ideme hľadať veľrybu do otvoreného mora. Pomalou loďou preplneno, kde sa nemôžete do komfortnej zóny, furt to háč, že smrdí to tam od benzínu, no katastrofa. A chudák henten Brit, ten zaplatil $70. A není chudák, on si za to môže sám, však musí rozmýšľať, že tí, jak sa volajú, Sri Lančania, tu zarábajú, ja neviem, 250 eur mesačne trebárs, hej, niektorí, 200. A nemôžu si pýtať takéto peniaze, že $70 na loďke, kde ideme, kde ide 150 ľudí. To je úplný nezmysel, proste to je úplný podvod. A títo Briti musia prestať platiť tieto sumy, lebo potom oni to ťahajú všetko nahore. Akože my sa potom možno zvezeme. Wow, tam sú tie krásne vlny a v pozadí vidím, jak tam surfujú. Ja sa pôjdem asi najesť, trochu si ukludniť žalúdok. Toto do mojho hotela, pozrite, jak ma priviedli. Ja nechápem, toto som mal aké šťastie, že len tak prišla random loď a tuto ma odviezla. Taký som šťastný, že nemusím sa tam niekde do prístavu a potom ešte tuk-tukom. No, to pomalou loďou, katastrofa. Konečne na izbe doma, taký som šťastný, ale už sa asi opakujem. Trošku si tu odpočinem s týmto výhľadom. Naozaj tento hotel má parádny výhľad, 45 eur na noc, čo dodať. Krásna pláž. Rozmýšľam, už mi dole robia borci jedlo. Balí raňajky. Rozmýšľam, že si tu urobím taký prelet dronom. Nech si nadronujeme teraz, jak sú krásne farby tých surferov. A pôjdem sa asi aj popýtať, či by som si nemohol zasurfovať. Krásny, veľmi krásny výhľad.